Milí diváci, vítam vás opäť v našej relácii Tam, kde sa rozprávam s mladými misionármi o ich zážitkoch z ich misií. Dneska mám tu česť, že som tu privítala Moniku, ktorá strávila 11 mesiacov v Rwande. Monika, ahoj, vítaj medzi nami. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našla na náš čas. A opýtam sa ťa hneď, prečo Rwanda? Ako si sa tam vôbec dostala? Dobre, takže ahoj a všetkých pozdravujem. Mne tá Rwanda nejak tak príschla. Ja som mala vysnívanú Kambodžu, a potom sa povrávalo o Nairobi, čiže Keni. A nakoniec mi dali Rwandu. Rwandu mi vybrala vlastne moja vysielajúca organizácia. Vtedy ešte bola Svätá Alžbeta, teda univerzita. No a ja som dovtedy o tej krajine nevedela takmer nič, len to, že tam bola genocída, je to vďaka filmu Hotel Rwanda, ale nemala som vôbec potuchy, že čo je hlavné mesto, čo sa tam vtedy dialo, ani o tej kultúre. Čiže bolo mi to naozaj tak vybraté, lebo funguje v podstate ten výber tak, že tú krajinu vám ako keby vyberú, čiže ja som si ju nevybrala. Naozaj mi tak akože padla z neba a fakt mi sadla. Takže takto to nejak bolo, že nebol to nejaký prirodzený výber a nevedela som o tej krajine fakt, že nič. Čiže si povedala, že chcem ísť na misiu a dali ti, že Monika, pôjdeš sem. Presne tak. V 2015 som mala také ťažšie obdobie. Hoci už predtým bola tá misia, taký môj sen asi od 15 som k tomu inklinovala jednak vďaka mojej babke, ktorá ma nejak k tomu viedla, ale ja som chodila aj na misijné tábory, takže celý ten život sa to nejak tak ťahalo. Aj taká moja veľmi dobrá kamarátka bola, takže stále som mala nejakú takú túžbu v srdci a som sa prihlásila na taký konkurs a zrazu mi bola vybraná Rwanda, kde som nakoniec strávila 11 mesiacov. Takže... To je celkom dlhá doba. Ako si sa tam cítila? Privykla si rýchlo? Nemala si nejaký kultúrny šok? Ja som tam bola v podstate najprv 6 mesiacov a potom som bola 3 mesiace doma a potom zrazu ďalších 5 mesiacov nejak tak nečakane. Repete. Pôvodný plán bol, že ísť na 3 mesiace na misiu, takže fakt, že človek mení, Pán Boh mení, takže vyslovene to bolo takto. A ja som si tam privykla, poviem, že dosť rýchlo, lebo beriete tú misiu, takže ste tam na pol roka a v podstate buď to vzdáte a idete domov, alebo si nejak privyknete. Ja som nemala nejak až taký veľký kultúrny šok. Ja som v podstate začala v hlavnom meste, kde mi aj vybavovali potom víza a tak ďalej. Jasné, že na vás pozerajú a máte takéto šoky. Strava bola úplne iná, veľmi, veľmi rôznorodá oproti našej tejto európskej, slovenskej. Ale veľmi sa to dalo. Nespiekla som sa napríklad, pretože tá Rwanda je taká, že nemáte tam tie klasické 36 a viac stupňov stupňové teploty, čiže tam je naozaj priemerná teplota okolo tých 24 stupňov. Vyššie je to ešte menej, čiže ja som sa vôbec nejak neopálila, takže to mi nehrozilo. A ten kultúrny šok by som povedala, že oveľa väčší bol, keď to človek vráti. že ja som to mala tak nejak naopak, takže ja som si veľmi, veľmi rýchlo privykla aj zdravotne. Ja som hovorila, že tam bolo moje najzdravšie obdobie, takže ja som vôbec nejak nemala s tým problém. No. Takže mesto ako také, krajina super. A teraz by ma zaujímalo, že čo si robila? Čo bola tvoja misia? Čomu si sa venovala? Ja som bola poslaná do mestečka Kibeho, o ktorom som ja nemala ani páru, keď som tam išla. Študovala som si o Kigali, čo je hlavné mesto Rwandy a to je neskutočne vybudované. Kibeho je naozaj maličká dedina, má aj s takými odľahlejšími časťami asi 10 000 obyvateľov. Je to na juhu Rwandy, ktorá leží vyše 2000 metrov nad morom, čiže je to naozaj taká hornatá oblasť. No a ja som tam bola prvých 6 mesiacov poslaná na také zdravotné centrum a na prácu s malonutričnými deťmi, teda s podvyživenými deťmi. A jednak tam bola aj asociácia žien, kde sme vyrábali rôzne výrobky, čiže bolo to od nejakých tašiek, cez pletenie uniforiem a tak ďalej. Potom som robila s HIV pacientami, s tými podvyživenými deťmi. Chodili sme domov ich pozerať. Jednak to boli také, oni to volali, že home visit, čiže dozerali sme na to, že či boli správne stravované. Mali tam také prídely mlieka, takže či naozaj boli distribuované férovo, lebo niekedy to tie matky žiaľ aj predali. Čiže človek sa tam stretne aj s takýmito nepríjemnosťami, ale tak to skrátka je. Čiže toto bolo takých mojich prvých 6 mesiacov. Ja som mala v podstate moju takú hostovskú organizáciu, boli to sestry z organizácie Palotino, z misie Palotínov, ktoré boli vlastne iba domáci, čiže boli tu tie práve Rwáňaky, bola tam aj sestrička z Konga, z Ugandy a u nich som bola ubytovaná a oni v podstate to zdravotné centrum ako keby prevádzkovali a pracovala som pre nich a žila som teda v kláštore, takže bolo to naozaj také kľudné, pekné obdobie.
No a v podstate vedľa bola mužská rehoľa a tam bol jeden európsky kňaz, a je to otec Pavlovský, ktorý je Poliak, a keď mi akože sa mi cnelo za domov, tak som išla na kávu vždycky k nemu. A jedného dňa si to pamätám, že mal tam taký zoznam, kde bol zoznam detí, alebo teda mená. A som sa pýtala, že čo to vlastne je. Že hľadám peniaze na podporu týchto detí. A ja som iba tak povedala, že veď môžeme si založiť nejakú svoju škôlku, že však prečo nie. A on si to nejak zapamätal. Akože aj mne to trošku chodilo hlavou, ale tak potom nejak išiel čas. A prišli Vianoce, ja som tam išla v júni a na Vianoce som sa vrátila. No a bolo to potom také obdobie, že ten kultúrny šok a robila som rôzne prezentácie, ale stále som mala nejakú takú túžbu sa tam vrátiť. No a tento otec Pavlovský mi potom zavolal jedného dňa, že kedy prídem naspäť, že to centrum založiť, že on už má aj budovu a tak ďalej. A bolo by teda akože fajn, že tým, že už som tú krajinu, alebo teda to mestečko poznala. Takže či teda sa tam nevrátim a tým, že som aj bola vyštudovaná učiteľka, teda som a mala som nejaké skúsenosti, takže či to nezaložíme. No a tak som tak rozmýšľala, že či tam má zmysel ísť, nemá, ale celé som to poňala, takže som mala taký pocit, že toho prvého pol roka si človek zvyká a tá krajina je proste podľa mňa celkovo tá misia vám neskutočne veľa dá a zrazu sa cítite taký dlžný, že teraz je na mne dať niečo tým ľuďom. A my sme to brali ako obrovský potenciál, lebo v podstate tam ten juh je naozaj veľmi chudobný. Hoci Rwanda je, akože sa tak nazýva, že Švajčiarsko Afriky. Ale keď zabočíte do nejakých tých dedín alebo zídete proste z tej asfaltovej cesty, tak zbadáte fakt chudobu a tie bosé deti, hladné, podvyživené a tak ďalej. Čiže sme to brali ako naozaj taký benefit, ktorý my môžeme dať. A ja som potom oslovila Slovenskú katolícku charitu a tí teda súhlasili s tým, že poďme to tam teda zriadiť. A spolu s kamarátkou Jankou sme tam potom teda odišli a sme založili Centrum svätého Vincenta Pallotyho pre také vlastne predškolské deti. A celé to vzniklo vlastne v máji, 23. mája 2016 za pomoci teda mužskej rehole. Takže tých mojich ďalších 5 mesiacov som potom strávila pre zmenu mužskej reholi Pallotyho. Takže tí Pallotyni išli nejak tak so mnou celých tých 11 mesiacov. A aký to bol pocit, keď sa v podstate zhmotnil tvoj nápad alebo zhmotnila nejaká myšlienka až do takéhoto, ako by som povedala, veľkého rozmeru, kde si videla, že to má taký efekt a že to malo zmysel. Ako si to vnímala? Tak ono sa to na prvý pohľad zdá, že wow, super, založili sme centrum. Zdá sa to veľmi wow. Áno. Ale tomu predchádzalo to, že tá kamarátka Janka tam skúšala predtým, ona tam bola teda na 3 mesiace chvíľučku predo mnou nejak s deťmi robiť rôzne aktivity, ale nemalo to nejaký koncept a nebolo to akože nejak tak papierovo založené. Takže my sme to chceli nejak fakt zmotniť aj za pomoc tej Slovenskej katolíckej charity a Pallotynov. No a predchádzalo tomu to, že bola to fakt, že stará opustená strachnivelá budova, ktorú teda pošlem aj na fotkách a tam sme teda mali niečo založiť. Vybudovali sme tam dve triedy, ktoré mi tiež pomáhala taká iná dobrovoľníčka, tak na diaľku robiť tým otcom Pavlovským, ktorá jemu pomáhala vtedy. Čiže sme to celé obnovili, dobudovala sa tam taká vonkajšia kuchyňa, lebo tam sa predsa len ešte varí akože na ohníku. A dobudovalo sa tam takisto takéto to ich klasické vecko latrinové a začali sme to zakladať. No a vybavovali sme po úradoch a tak ďalej. Takisto tomu predchádzali aj také návštevy detí. Našim takým cieľom bolo v podstate do toho centra nejak tak voviesť aj pygmejov, čo je v podstate taký ten originálny kmeň, ktorý nie je len v Rwande, ale je v podstate tej celej východnej Afrike. Momentálne je len 1%, čo sa týka Rwandy. A sú naozaj takí, nie že zaostalejší, sú naozaj takí marginalizovaní. Oni žijú na okraji tej spoločnosti, nie sú vôbec nejak integrovaní. Tí deti žijú v dosť zlých podmienkach, čo sa týka hygieny, vzdelania a tak ďalej. A oni veľmi žobrávali pred sanktuáriom, pretože Kibeho je v podstate jediné cirkvou uznané miesto, kde sa zjavila Panna Mária a tých pútnikov tam býva dosť. A tie deti tam akože fakt žobrali každý jeden deň, boli veľmi biedne oblečení, takže chceli sme im nejak pomôcť. A ja som to vtedy nevedela, až keď mi otec Pavlovský povedal, že teda pygmeji sú tam, že teda poďme im nejak pomôcť. Čiže tá myšlienka bola, že poďme integrovať pygmejské deti a zároveň pomôcť tým najchudobnejším z toho okolia. Takže robili sme rôzne návštevy domov, kde sme vyberali tieto deti, stretávali sme sa s rodičmi. Takisto tomu predchádzalo to, že sme museli nejak akože najať personál, takže sme robili výberové pohovory na učiteľky, na takého watchmana, čo bol náš taký strážnik. Takže oni sú tam dokonca ešte stále.
tam človek tiež vidí krásny pokrok, že ten náš strážnik nevedel ani slovo po anglicky, zrazu úplne plynulý, založil si už rodinu, postavil si dom vďaka tomu, že tam momentálne pre nás pracuje. Čiže takto nejak to vznikalo, ale paradoxom bolo, že predchádzali tomu veľké problémy. My sme v podstate chceli to centrum založiť skôr. V piatok sme mali všetko nachystané a prišiel nám list, že teda to centrum nespĺňa nejaké kritéria a tak ďalej. Čo boli potom také chvíľky, kedy sa človek pýta, či to má celé zmysel. A boli to zaváhania a potom nastali také, že dlhé dni čakania, že čo s tým projektom bude a či vôbec aj nespadne. Nás tak motivovalo stále to, že centrum nebolo, hoci bolo akože fyzicky postavené, ale nefungovalo, ale tie deti tam každé jedno ráno boli o nejakej 7 nastúpené na tom plote a čakali ako nejaké lastovičky, čiže kvôli nim to fakt stálo nejak bojovať za to a ísť proti prúdu. Rwanda je dosť zložitá v tom, že tým, že je taká popredu, tak toto centrum by bolo akceptovateľné v iných krajinách okolo. Ale oni vyslovene chceli takú že väčšiu budovu, kde bude aj elektrika, my sme nemali elektrínu, kde bude nejaké vecko a tak ďalej. Tak nakoniec sme sa dohodli na tom, že spravíme toto provizorné centrum a ak to bude mať zmysel, tak nám dali podmienku, že musíme vybudovať niečo úplne nové. Čiže my sme začali v takom žltom domčeku s modrými oknami, s otlačkami detí, teda ich prstov na stenách. To centrum už teda nie je obývané, lebo medzi tým akože sa to celé tak vypoužívalo a už aj steny začali praskať, takže momentálne sú v úplne iných priestoroch, kde už teda sú aj tá elektrina, aj vecko, aj voda a tak ďalej, ale začalo to celé vlastne v tejto malej chalúbke, ktorú nám predtým teda poskytol otec Pavlovský. No a teda nejak sa to podarilo, ale predchádzali tomu rôzne také peripetie a nakoniec to teda vyšlo, takže sme sa nejak nevzdali a stálo to za to. A stále existuje? Tak v podstate my sme to skúšali, že či to vôbec aj bude mať zmysel. Aj preto sme začali tak veľmi jednoducho, že mali sme maličký budget, bolo to celé na skúšku. My sme vôbec netušili, že ako to jednak príjmu tí lokálni, ako to príjmu vôbec aj tí pygmeji, pretože veľa ľudí hovorilo, že oni vám tam nepôjdu. To som veľmi zvedavá, som sa chcela spýtať, ako vás prijali. A hlavne, keď si vravela, že ste chodili do tých jednotlivých miest za nimi, aké to bolo? Tí Rwáňania sú takí trošku špecifickejší v tom, že tak veľmi veľa ľudí, akože väčšina ľudí z nás vie, že čo sa tam dialo v tých 90. rokoch, v 94. že teda bola tam genocída a boli tam mnohé ľudské zlyhania a v podstate za 100 dní sa uvádza, že 800,000 ľudí tam zomrelo, ale teda také tie neoficiálne rozhovory hovorili, že to bolo oveľa viacej, že sa hovorí až o 1 milióne a bolo to fakt za krátke obdobie. No a tým, že sa tam toto dialo, tak tí ľudia sú neskutočne uzavretí do seba a ten človek sa k ním nedostane tak ľahko. Veľmi to bolo vidieť napríklad na tých púťach, kedy teda do Kibeho prichádzali pútnici aj z okolitých štátov. A napríklad Tanzánci, Keňania a ľudia z Konga boli úplne iní, boli takí otvorenejší než tí Rwáňania. Čiže trošku to trvalo dlhšie, lebo oni nás akože bielých trošku obviňujú z tej genocídy. Že sme to tam i celé tak akože spôsobili. Takže nezískaval si ich človek tak rýchlo, ale tým, že oni videli, že im chceme fakt tak nezišne pomôcť a tým lokálnym, tak sa postupne nejak sme sa im tak dostali pod kožu a prijali nás. A aj tí pygmeji v podstate my keď sme prišli do tej dediny, tak niekedy hovorili, že oni vidia prvýkrát hlavne tie deti bieleho človeka, takže to boli obrovské pláče, úplne, že sa zlákli. Takže to bolo také celkom vtipné, ale nakoniec veľmi dobre a ja som bola prekvapená, lebo nám teda hovorili aj lokálni, že tí pygmeji nemajú šancu a oni vám tam nebudú chodiť a oni len sa tam pôjdu nájsť. Oni sú nevzdelateľní a my sme im ukázali to, že naozaj chodia, aj keď jasné, že sa tam človek stretne s tým, že niektoré deti sme museli vylúčiť kvôli tomu, že nebola tá školská dochádzka nejak tak plynulá a nechodili z rôznych, hlavne teda rodinných dôvodov. Ale väčšina zostala a tie výsledky mali akože ku podivu veľmi podobné, takže aj sú veľmi talentované. Aj domáci boli prekvapení. Aj domáci boli prekvapení a akože pre mňa bolo asi také najväčšie zadosťučinenie to, že keď som sa tam vrátila potom do tej pygmejskej dediny na rozlúčku, tak oni mi vlastne sami tí pygmeji hovorili, že či nezoberiem ešte viacej detí, že to teda má zmysel a ja som tam zrazu videla tie naše deti z toho centra, že boli úplne že aj ináč oblečené, boli aj také čisté, čiže vtedy som si povedala, že stálo to za to celých tých 5 mesiacov. Takže sa ti odchádzalo domov? Tak, s plačom. S plačom. Hej, akože vyčerpaná. Ja som taký
prirodzený workoholík, takže už som tak, že aj cítila, že musím odísť. Zároveň som tak cítila jednak aj to na druhej strane, že treba dať priestor aj niekomu inému a odtedy sú tam posielaní veľmi šikovní dobrovoľníci a každý tam nechá niečo svoje a kus seba, takže po mne tam išla Zuzka, ktorá bola úplne super a to je také umelecké jedno dievča šikovné, takže tak som to nejak cítila, ale odchádzalo sa fakt veľmi ťažko, lebo to je ako keby také bábätko, že založíte projekt od nuly, vytrápite sa s tým a potom vám to ešte dá zmysel. Takže ja rada na to spomínam a potom v 2018 som sa tam aj vrátila na nejaký 3 týždne, aby som videla ten projekt, čo ako ďalej. Tak to je veľmi pekné, že to takto aj vydržalo a že sa to aj ujalo aj u tých domácich, aj ešte u tých domácejších. V podstate ten projekt aj pokračuje. My sme v iných priestoroch. Rozširuje sa. My sme začali s 2 triedami. Tí maličky boli teda, že opičky malé sme ich volali a tí starší boli Lions. Takže teraz už je 3. trieda. Neviem, či náhodou nie je 4. trieda. Tí, čo už vychodili, sú umiestnení v školách. Takže tí zase chodia na víkendové také doučka a stále príjmajú nové deti. Takže, a čo je úplne najlepšie, že jedna taká naša absolventka Onurin, tak tá je dokonca, že najlepšia v triede, takže oni sú tam akože odstupňovaní, nemajú tam tie klasické známky, ale sú odstupňovaní, že pozícia 1 a to je ten najlepší, až po toho posledného, takže bola pozícia 1, takže asi sme ich dobre pripravili. Vyzerá to, že sa to naozaj ujalo a že to má zmysel. A hlavne, vieš, keď niečo je dobré, tak to vydrží väčšinou. Že aj to, že ste išli od menšieho do väčšieho, do viac tried, tak ja som zvedavá, že keď na budúce možno prídeš, že aký bude potom stav neskôr. Chcela by som sa ťa spýtať, vždycky sa pýtame našich dobrovoľníkov a misionárov, že ako relaxovali. Ty si spomenula, že si teda workoholička, ale našla si aspoň chvíľku na nejaký výlet, možno zážitok, na čokoľvek, že by si pozerala krajinu alebo niečo zažila? Áno, ja som workoholík a tým, že som tam bola teda, akože pre mňa to bolo celkom krátko, tak ja som si tak chcela využiť čo najviac a na maximum ten čas, ktorý som tam bola. Čiže ja som si našla ešte popri tom rôzne také, že doučovala som angličtinu a robila som aj so ženami, aj s deťmi. Čiže ten relax na ne nebolo až tak veľa času. A ja veľmi rada relaxujem, čo sa týka na Slovensku, tak do prírody chodím. Ale tam, keď ste išli von, tak ste boli fakt, že najpôvabnejšia atrakcia, lebo vás vykrikovali, že muzungu zo všetkých strán, čo v preklade to znamená, že biely človek. Ak sa dalo, tak ja som rada chodila do hlavného mesta. Tam sú rôzne také umelecké centrá, kde si môžete pozrieť rôzne malby. Sú tam takisto celkom veľmi pekné teda neziskovky, takže ich som navštívila. Počas toho pobytu ja som až tak nenavštívila tú krajinu. Ja som bola kvôli výmene víz, som musela odísť na 3 dni do Ugandy, takže tam sme boli na jeden projekt pozrieť a tam som aj raftovala na Nile, takže to bolo celkom super zážitok. A ja som v podstate potom ku koncu misie išla na Zanzibar, kde sa ten môj workoholizmus teda prejavil, takže môj organizmus si povedal, že tak mám dosť a teraz idem oddychovať, takže tam som dosť ochorela, takže ten Zanzibar som si až tak neužila. Ale ja čo sa týka krajiny, tak ja som si asi tak najviac užila už po tej misii, keď som sa tam vrátila v 2018 už len na dovolenku. A vtedy som si to centrum jednak videla už aj, ako sa stavia nová budova, ale hlavne som si pozrela konečne tú krajinu. Čiže vtedy sme boli aj s kamoškou na vulkánach pozrieť, čo je úplne neskutočný zážitok. Tam sa dá ísť aj na ten gorilý trek. Ak máte teda nazvyš $1,500, my sme ich nemali, takže my sme boli iba hore na takom kráterovom jazere, na takej túre, čo je 3700 metrov nad morom, takže to je celkom zážitok, že idete na sopku a vlastne na vrchu tej sopky je jazero. Takisto sme boli v Akagera národnom parku. Zase na juhu máte dažďový prales, čo je jediný svojho druhu v tej východnej Afrike. Čiže tá Rwanda je veľmi maličká, je asi z polovice Slovenska, ale je neskutočne pestrá, čo sa týka na prírodu a na to, čo môže turistom ponúknuť. Čiže tam obrovská paleta zážitkov za krátku dobu sa tam dá zažiť. Takže som relaxovala hlavne už potom. Ale teda, ak sa dalo, tak som si niekde vyšla do dediny. A ako som spomínala, tak je to v podstate miesto, kde sa zjavila Panna Mária. Tam to bolo super, že som žila na mieste, kde chodia pútnici z celého sveta a ja som to tam mala rovno fakt, že pod nosom, že som len prešla cez cestu a bola tam taká kaplnka, kde chodilo malinko ľudí, takže ja som si tam niekedy išla, že na hodinu. Takže zameditovať, niekedy som ja pozerala, že do blba by som sa zrelaxovala, alebo som sa pomodlila, čiže bolo to vyslovene takéto meditačné a modlitbové. Mm-hmm.
Okrem zážitkov, vidím, že si priniesla aj všeličo so sebou, tak mohla by si nám povedať, že čo si tak priniesla, lebo sú to skutočne zvláštne veci. Veľa som ešte nikdy nevidela, aby som pravdu povedala. Tak dobre, tak toto by som zvládla. To je lopta, ale áno, asi teda, ale nie je úplne tradičná. Je to taká tradičná pre Afričanov, lebo videla som to na rôznych fotkách, nielen z Rwandy. Je to lopta, ktorá je akoby obalená s banánovými listami. Často sa s tým vidíte hrať deti, teda futbal. Tam vôbec sa nechýrujú o nejakých hráčkach, typu už nejaké autíčka alebo bábiky. Vyslovene, že čo nájdu a čo si spravia, tak to majú. Čiže je to taká lopta z banánových listov a oni tam vyslovene fungovali na tom, že som napríklad často hrávali s nejakou pneumatikou, ktorú poháňali s nejakou palicou. Čiže to som doniesla takú že africkú hračku alebo rwanskú. Potom tu máme tu takúto výšivku, čím som ja chcela ukázať na tých pygmejov, o ktorých sa teda hovorilo, že sú nevzdelateľní a tak ďalej. Oni majú veľmi takú, že obdivuhodnú jemnú motoriku a toto je výrobok ich mám, kde bol taký iný projekt a je to ručne vyšívané. Takže to bol taký projekt, kde oni vyšívali. Toto je na vánku už v podstate taká návlečka, ale takisto sme si mohli kúpiť aj nejaké tašky. Takže tu som chcela ukázať to, že tí pygmejovia dokážu takto naozaj vyrábať. Naproti tomu, že mne to trvalo veľmi dlho, keď ma to sa snažili naučiť. A takisto aj z iného kmeňa nemali tú zručnosť. Čiže oni vyslovene majú taký talent na takéto jemné veci. A keď už sme pri pygmejoch, tak ja rovno ukážem túto nádobu, ktorá je v podstate z hliny a pygmejovia sa hlavne živia lovom a takisto ich charakterizujú aj taký ten hrnčiarsky priemysel, alebo teda živia sa týmto. Čiže oni častokrát nájdete ženy, ktoré to vyslovene takéto nádoby robia z hliny. Toto je iba taká dekoračná, ale oni čo vyrábajú, tak je to v podstate na to, aby si v tom uvarili nejaké jedlo. Takže čiže funkčne. Presne tak. Je to spravia a používajú. Áno, čiže oni vyslovene, že idú na tú hlinu, modelujú to, potom nechajú vyschnúť, vypália a tým sa živia, ale predávajú to fakt, že za veľmi maličkú cenu, akože sú radi, ak to predajú za nejakých 30 centov na naše. Takže tak. Toto je určite chňapka, to poznám. Áno, to je chňapka, to je taký, že to je pre nás. Čiže to sme donesli také suveníry na Slovensko, kde si to mohli teda Slováci kúpiť a týmto podporiť projekt. Takže to šila tá asociácia žien v tom malnutričnom centre. A ja tu mám ešte... A toto vyzerá ako také, čo sa dáva pod hrniec, aby sa ti, že? No, však ja kuchyňu poznám. Kde? Je to vlastne zo štuplíkov, je to z Fanty, podľa mňa z piva a z Coca-Coly, z takýchto fľaš. Ja som nechcela ukázať to, že oni naozaj dokážu všetko keby zúžitkovať. Takže je to urobené z tých štuplíkov, je to pokryté tými ich farebnými látkami. Je to tam, tá Afrika je veľmi, veľmi farebná, čiže nemajú také tie klasické naše zemité farby, ale je to takéto a tie štuplíky. Tam vidíte ľudí hrať nejaký šach z takýchto štuplíkov, takže využijú kadečo a posledná vec, čo som teda donesla, je práve tá soška Panny Márie, ktorá sa zjavila v Kibeho o 3 dievčatám a vlastne drží 7 bolestný rúženec, takže tie zjavenia trvali od 81. a bolo to celkom také výnimočné, že žiť tam s jednou z nich, ktorej sa tá Panna Mária zjavila. Takže to bolo a ste sa mala možnosť sa s ním rozprávať, alebo ste sa len tak ako okrajovo poznali? My sme sa tak okrajovo poznali, spájalo nás to, že sme chodili posledné na omšu. Že všetci tam teda vždy sedeli a my sme prišli až úplne posledné, keď už pomaly tam zvonili. Takže to, ale my sme sa tak registrovali, vždy sme sa tak pozdravili a chvíľku sme mali taký menší rozhovor, ale ona tam vyslovene tak žije v úzadí a ak sú nejaké púte, tak tam poskytuje nejaké rozhovory, ktoré sa týkajú toho zjavenia Panny Márie. Ale musím povedať, že to prevedenie tej sošky je skutočne africké. Áno. Že vidno to proste, že aj to drevo, aj to, ako to je vyrezané. Áno. Nepomýli sa človek. Nie je stierchovej, hej. Vidno. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Bolo to veľmi zaujímavé a dúfam, že keď sa tam ešte vrátiš niekedy, tak nám potom dáš vedieť, ako to dopadlo s tým projektom a že či ešte teda škôlka existuje, lebo určite by to zaujímalo aj ostatných. A dúfam, že sa vidíme a počujeme na budúce.